No, dobre. Takže dneska by sme mohli ísť na sem hore, tejto. Vybehnúť. A vlastne, ak vybehneme, tak by to mohla byť klasická, kde budeme normálne zaznamenať všetky veci. Potom sa možno pustím, čo neviem. Dneska je to taký polovlog. No, vlastne niektorí, kto tu bývate, tak toto poznáte. Hej, poznáte to. Sice nie je to z pohľadu vysoké, ako kouprčka, ale mám taký trik z motorky. Počkajte, aby to s vami toľko netriaslo. Musím zaprániť. Aha. A dúfam, že mi bude dobrý hlas. Teraz sa z to asi spustíme. Alebo by sme mohli vybehnúť až tam hore. Ale tam sa mi nechce. Lebo je presne 8 hodín. No 8, nejakých 8:52. A čo to znamená? Je ráno. Aha, no, nie to je štácie. Krása. A ja idem vlastne sa spustiť. A ja chcem dole auto. Když som si aj skočil, a som tam chcel nájsť rozjetiaľ. Čujte. Mne sa tak nezdáva, pretože Brutus. Vec. Aj. Ráno Chladnica je najzápadnejšia dedina z celého more okresu Prievidza. Alebo okres správne. No, evidentne by sme si mohli zájsť aj na nejakú hru. Čo hovoríte na natáčanie Enlisted? By ste mohli napíšte do komentu, či by som mal natáčať Enlisted.
lebo je to celkom fajn hra. Takže napíšte Enlisted alebo World of Tanks. Treba. Alebo Subnautica. Tak, možno tu budete počuť celú kolárku, ale to je proste dedina, no. Neviem. Tak si vyberte Enlisted alebo War Thunder a potom pôjdeme do... Prepačte, že ma to otravovala moja menšia sestra. A oni nevedia prestať pieť. Mohli by sme si treba niekedy zajsť do Malinovej na kufľu. Alebo by sme mohli ísť do nejakej, a neviem, ešte si nájdete chvojnicu na mape a povedzte, kam by sme mali ísť, po prípade natáčať hry. A mám zlú správu. Vymazali mi bravko. Vlastne už mám bravko, ale predtým som tam mal, že 5000 trofej. A teraz tam mám, že 1000. Sa mi vymazalo bravko a sa mi nedá dať ten účet, lebo si na môj účet zakladla ešte moja sestra. Takže smutná správa, budem natáčať bravko, ale nie s toľkými brawlerami. A čo?